Na sopku zo sody a octu potrebujeme ocot, sodu bikarbónu, sopku z plasteliny, injekčnú striekačku, lyžičku a nejakú plastovú misku. Takže najprv si sopku položíme do misky, tak aby sa neprevrhla. Potom do nej pridáme sodu. Teraz pridáme injekčnou striekačkou ocot. A vlastne počas tejto chemickej reakcie sa uvoľňuje plyn, ktorý obsahuje uhlík, čiže oxid uhličitý. A tento plyn môžeme vo veľkom množstve nájsť aj v zemskej atmosfére a pri dýchaní ho vydychujú naše pľúca.